Takže čus ľudia a vítam vás u môjho ďalšieho videa, ale ani nie u ďalšieho, ale u prvého názoru a dneska skúsim spraviť názor na Mišovo video o na Mišov song o voľbách v Amerike. Ja keď som už videl ten názov, už som vedel, že bude zle. Aj to tak dopadlo. Takže v tom videu proste nadáva anglicky do nejakého rytmusu alebo melódie na Donalda Trumpa a na Hillary a srovnáva ich s takými dvoma fanatikmi, ktorí sa volajú Hitler a Stalin, čož je podľa mňa dosť sprosté, že odkiaľ vie ten malý chlapec, koľko má, 10 rokov má, neviem. No, a on to zrovnáva proste s týmito dvoma. Ale čo ma najviac dostalo, bolo v názve videa, že pre deti, for kids. On v tom videu nadáva a sám je pritom dieťa a dá do názvu videa pre deti. Nechápem. Takže rád by som bol, keby ste v komentároch zanechali váš názor na toto video a dali like a odber a uvidíme sa u ďalšieho videa. Takže zatiaľ čus. Bitch!